Tento program obsahuje audiokomentár. Dama raz privedie do hrobu. Dobrý deň, Petrovič. Dobrý deň, Jospa. Mal by som tu... one... Čo by to malo byť? Mal by som tu one, Petrovič... plášť. Túto súkno, vidíš, všade je ešte na iných miestach celkom pevné. Trošku sa zaprášilo a vyzerá ako staré, ale ono je nové. Len túto na jednom mieste sa trošku tento na chrbte a ešte túto na jednom pleci sa trošku ošúchal. No aj na tom druhom sa trošku ošúchal. No, to je všetko, veď vidíš, nie je to veľa roboty. No, to sa nedá opraviť. Celkom na nič garderoba. Prečo sa nedá, Petrovič? Veď aha, len túto na pleci sa trošku ošúchal. A tam len máš nejaké tie kúsky. No, kúsky by boli. Kúsky by sa našli. Celkom zenitá záležitosť. Celkom znitá. Pichneš ihlou, rozsype sa. A nech sa rozsype, no tak ty hneď na tú záplatu. No ale ako mám záplatu prišiť, keď ju nemám na čo upevniť? Opotrebovanosť najvyššieho stupňa. Zaduje vietor a hneď sa rozletí. Tak len ho ty nejako upevni, aby mi to skutočne oné... No ale nič sa nedá urobiť. To sa nedá napraviť. Celkom na nič záležitosť. Vieš čo? Sprav si na dlhé zimné večery z neho onuce. Hm? Sú teplejšie ako štrimfle. Nemci vymysleli štrimfle a vynárabali čím viac peňazí. Ale ty si budeš musieť zadovážiť. Nový plášť. Ako nový? Veď ja nemám ani peniaze. Veru nový. A to keby som ako... nový, tak to by som ako koľko, one... Akože, koľko by mohol stať? Áno. Budeš musieť licelovať. Pol druhá stovky. 150 rublev za plášť? Záleží na tom, aký bude. Keď dáme na golier kunu a na kapišón odbávnu počívku, môže stať aj 200. Prosím ťa, Petrovič, oprav ho nejako, aby mi ešte aspoň trochu vydržal. Zbytočná robota a vyhodené peniaze. Ale takéto niečo, no tak... takto, no takto som si teda... naozaj nemyslel, že takto... one. No, tak to je teda skutočne nečakané. To som si teda vôbec také čosi. Tak čo povedal? Nedá sa. Teda čo urobíte? Nedá. Ale s Petrovičom sa teraz nedá rozprávať, on je teraz... Zrejme, že na nejako zmlátila. Radšej pôjdem k nemu v nedeľu ráno.
posúvate, bude mať oko nakrivo, bude ešte rozospatý, bude si chcieť prikrmiť opicu. Žena mu peniaze nedá, ja mu hneď šesták. One strčím do ruky, no. To možno aj plášť. One. Dá sa nič robiť? Ráčte si objednať nový plášť. Ďakujem veľmi pekne, milosť pán. Posilním sa na vaše zdravie. A pre ten plášť sa netrápte. Bol skutočne na nič. Ušijem vám krásny nový plášť. Inak nebude. Nedalo by sa predsa len... Ušijem vám nový plášť. Uvidíte, budete spokojení. O všetko sa postarám. Hm? A mohli by sme podľa poslednej módy. Hore na golieri by sa zapínal so slučkami z falošného striebra. No. No ale ako? Za aké peniaze si ho dám ušiť? Koľko máte? 42,70. Vianočné nedostanete? 40 rublov. Tie sú už dávno rozdelené, rozpočítané. Veď si budem musieť opatriť nové nohavice, objednať u krajčírky 3 košele, zaplatiť dlžobu za opravu. Či žijem, čo je to proti 150 rublom? Petrovič sa má svoje muchy a strelí niekedy čertovsky vysokú sumu. Bude robiť aj za 80. Tak a kde vziať aj tých 80? No, bude treba znižiť bežné výdavky, hoci aj na celý rok. V najhoršom prípade. Zrušiť večernú konzumáciu čaju. Nezažinať sviečku. Po kameňoch stúpať ľahšie a opatrnejšie, po špičkách, aby sa predčasne nezodrali podrážky. Čo najmenej dávať prať bielizeň, aby sa príliš nezodrala. A po príchode domov ju hneď vyzliez a byť iba v barketovom župane. No, ten je taký starý, že sa mu už
nič nemôže stať. Myslíš? Nemal by som si dať na golier predsa len kunu? Čo, pán kolega, kedy bude svadba? Vaša domáca sa už vyjadrila? Že vraj už má všetko pripravené. Pán kolega sa bude ženiť? To nie je pravda, to oni len tak one žartujú. Mhm. Ale nie, naozaj. Je to pravda. Sľúbila, že keď sa s ňou ožení, tak už nikdy viac nebude mlátiť. Hoci človek nikdy nevie, ja by som sa na také sľuby nespoliehal. A ešte sľúbila, že ak sa s ňou ožení, že mu každopádne kúpi nový plášť. Lebo v tomto starom šlafroku mu je chladno a ide zima. Dajte mi ho. Pani! Všetko má svoje hranice. Prečo mi ubližujete? Prepačte, prosím. Koľko máte? Čo vás je do toho? Čo sa stále chodíte? Sú z toho reči! Z čoho? No vidíte. Ešte pár mesiacov a bude to. Nebudem ani večerať. Na čo? Človek si zvykne.
sukno by bolo najlepšie anglické. Nemusí byť zelené, teraz sa nosia aj také oceľové. No, len kde ho kúpiť? Nebolo by najlepšie u Volkova? Čo povieš? Volkov je zlodej a klamár. U neho by som nekúpil ani cvernu. A kde potom? To už je moja vec. Na počivku kúpime odvap. Nemusí byť čierny, môže byť aj taký vzorovaný. Čo myslíš, nemal by som si dať na kulier predsa len kunu? Páni, hovoril som s direktorom. Dostaneme vianočné. Je to isté, páni, ale teraz do práce. Potrebujete niečo? Nie, len ak vás môžem vyrušiť otázkou. Prosím. A ja dostanem. Samozrejme. Smiem sa spýtať, koľko dostanem? Hádajte. Neviem, one... No. Takých 30. Ale kdeže? Rovných 60, pán kolega. 60! Bude dobre? Dobre. Lepšie sa nedá kúpiť. Lacné. Lacné, ale kvalita. Spoľahnite sa. Hodváb to nie je. No tak vy ste ale... Samozrejme, že to nie je hodváb, ale kaliko. Ale dobré, pevné, lepšie ako hodváb. A na prvý pohľad, krajšie, lesklejšie. Čo myslíš, nemali sme predsa len na golier kúpiť tú kunu? No veď ste videli, že kuna bola drahá. No tak čo je to mačka, ale najlepšie, akú mali na sklade. Tak áno, len, že či sme nemali predsa len tú kunu. Však z diaľky vyzerá celkom ako kuna. Sedí. Akurát. Rukávy? Sedia aj rukávy? Čak dobre, vyskúšame aj rukávy. Sedia aj rukávy? Na Nevskom prospekte by pýtali aj 75 rubľov. Len za prácu. Čo to hovoríš? Možno aj 80. 80. Neťahá tuto... Na ľavom boku. Kde ťahá? Čo ťahá? Tebe ťahá mozog na ľavom boku.
Určite by pýtali viac. Ja pracujem bez firmy. V úzkej uličke. A okrem toho, milosť pána, veľmi dobre poznám. Je to v poriadku, Petrovič. Musím už ísť do úradu. Tu máš, ako sme sa dohovorili. Ústivo ďakujem, milosť pán. Odprovadím vás. Mohol sa jej spustiť. Chuj. Veď vy máte nový plášť. Bolo by treba nový plášť zapiť. Alebo aspoň usporiadať večer. Nie, nový plášť. To je len tak. To je taký starý. Usporiadám večerok na miesto pána kolegu. Nech sa páči ku mne na čaj. Náhodou mám dnes meniny. Ale... Pôjdete aj vy? Nie, nie, ja ako si... One... Akože? Veď to by bolo nezdvorilé. Hanba. A potom prejdete sa v novom plášti. Thank you.
To je môj plášť. Obováš sa kričať. Čo sa stalo? Ukradli ma. Plášť. Spojnici. No, a kričali ste? A policajt tam nebol? Nebol. A čo spojnici, policajti? Hneď ráno pôjdete pekne za komisárom. Čo za komisárom? Za obvodným inšpektorom. Poznám ho veľmi dobre. Vozieva sa na koči po našej ulici a moja kuchárka u neho slúži. Každú nedelu chodí do kostola, modlí sa a pritom sa na všetky usmieva. Bude to teda dobrý človek. A prečo ste boli vonku tak neskoro? Nebolo neskoro. Išiel som na čaj k nášmu poddirektorovi. Pozval nás všetkých. Ja pracujem na ministerstve. To by mohol povedať každý. Čo? Že nebolo neskoro. A nemali ste vy náhodou vypité? Ja nie. Ja do určitej miery, one... Aj také býva. Našinec si vypije, zastaví sa vo vykričanom dome. Poznáme to. To ja také... Vôbec, one... A mali ste vy vôbec nový plášť? Ja? Môžem priviesť svedkov. Lebo sú aj také prípady. Aj svedkov privedú. No. Uvidíme. Vyšetríme. A môj plášť? Vyšetríme. Pán kolega, vieme, čo vás postihlo, a tak sme si dovolili tuto zorganizovať malú zbierku. Ďakujem vám. Ďakujem. Je to málo však. Dávali len samé medenáky. Včera sa museli zbierať direktorovi na portrét. Pán kolega, ak by vám to pomohlo, mohli by ste prejsť na dôležitejšiu prácu. Ste tu už dlho. Môžem dať o vás direktorovi len samé dobré referencie. Keby ste písali samostatné listy, mohli by ste byť na tom lepšie. Samostatne? Nie, to ja radšej budem len prepisovať samostatne. No. To nie je pre mňa. No veď možno sa plášť aj nájde. Ak vám môžem poradiť, nestrácajte čas na polícii.
Ak ho aj nájdu, predsa len zostane u nich. Budú chcieť dôkazy. Najlepšie by bolo zájsť za nejakou významnou osobnosťou. No ale ja nepoznám nejakú významnú osobnosť. Ale ja áno. Hovoríte plášť. A vy, veľactení, nepoznáte služobný poriadok? Vy nepoznáte úradnú cestu? Najsamprv ste mali podať žiadosť do kancelárie. Tá by ju bola postúpila prednostovi oddelenia. Prednosta oddelenia by ju predložil sekretárovi. A až potom by ju sekretár predostrel mne. Ja som sa osmelil obťažovať vašu excelenciu, pretože sekretári sú... On... Nespoľahlivý národ, prosím. A kde ste sa to nakazili takýmto duchom? Kde ste prišli na takéto myšlienky? Veď je to poburovanie. Poburovanie voči predstaveným a vrchnosti. Viete, komu to hovoríte? Uvedomujete si, kto pred vami stojí? Uvedomujete si to? Pýtam sa vás, uvedomujete si to? Milá pani, nestrácajte zbytočný čas a objednajte mu smrekovú truhľu. Dubová by bola pre ňo pridrahá, za dva dní po ňom. Ticho, mi to počuje. Ten už nič nepočuje. Pred troma dňami mal pohreb. Izbu ani jeho veci nezapečatili. Nemal dedičov. A nezostalo po ňom nič, len starý šlafrok. A my sme nič nevedeli. Vraj sa v noci prechádza po Kalinkinovom moste a strháva plášť okolo idúcim. To sú povery. Pozrite, páni, pozrite. Poďte si ho zavesiť, pán kolega. Musím to hlásiť direktorovi. Zostaňte, pán. Pozrite. Potrebujete niečo, vaša excelencia? Je tu. Kto? Ten úradník s plášťom. Pred dvoma týždňami zomrel. Hlásili nám to z ministerstva. Práve preto. Celú cestu išiel za mnou a chcel odo mňa môj plášť. Počul som, no, že... No vidíte. Zamknite dvere, aj tie druhé. Postavte ke... po strážníkovi ku každým z nich. A... Radšej dvoch a nech sa o telení nepohnú. Dobre, a... plášť mi nechajte, sám si ho postrážim.
Stalo sa niečo, vaša excelencia? Nič. Sú tam nejakí prosebníci. Áno, ale ešte si nepodali žiadosť. Nemusia si podávať žiadosť. Pošlite ich ku mne. Odteraz prijímam prosebníkov aj bez žiadosti.